In centuries past, when the world was full of mystery and traveling was reserved for the very few, a new form of collection was born, the Cabinet of Curiosities. Moja záľuba v kabinetoch a skladovacích zariadeniach je mnohými považovaná za kurióznu. Myšlienka ukladať kuriozity do kabinetu ma tak pochopiteľne zaujala. Guillermo del Toro, tvorca filmového Hellboya, toho dobrého, Mimika alebo Faunovho labyrintu upísal svoju kreatívnu dušu streamovaciemu pekelníkovi pod červeným logom, aby nám otvoril svoju komnatu nočných môr. A to prosím berte s rezervou, lebo váš strach bude priamo úmerný počtu hororových príbehov, ktoré poznáte. Poďme však pekne po poriadku. Osemdielny antologický seriál s názvom Kabinet kuriozít Guillerma del Tora je spoločným projektom viacerých tvorcov. Každá z epizód má iného režiséra a scenáristu, pričom samotný del Toro sa tvorivo zaslúžil o dve predlohy. Okrem toho, na začiatku každej časti vystupuje ako akýsi zlovesne sa usmievajúci sprievodca, ktorý pred nás symbolicky ukladá vždy nový kuriózny predmet, čo by nejakú prekliatú relikviu a apeluje na divácku zvedavosť, ktorá je v istom zmysle hlavným motivom príbehov. Napriek tomu, že seriál nemá žiadnu veľkú zastrešujúcu tému, jednotlivé postavy naprieč čas a priestor spája ich všetečná potreba pátrať po povahe veci. Každú zápletku však možno sledovať samostatne v náhodnom poradí. This is one of those nightmare specials. The kind you never get to the bottom of. Poďme sa teda pozrieť, čo sa skrýva v kabinete, ktorý pripomína niekoľko poschodové opulentné sídlo. Ešte predtým, než sa do toho pustíme, ak ste na našom kanále noví alebo ešte nemáte odber, neváhajte to urobiť. Na Nerdfixe nájdete plno kvalitného obsahu zo všetkých kútov popkultúry a redakciu, ktorá okrem antologických seriálov fandí aj jedlu či streche nad hlavou. Ako som už naznačila, každá epizóda začína v štýle Zóny súmraku, kedy del Toro nejasne predstaví koncept a vzbudí náš záujem. Dej, ktorý nasleduje potom, je o odhaľovaní pravdy. Či už je to otázka, čo sa skrýva v sklade starého muža, kam miznú tela s hrobou, alebo aké tajomstvo ťaží starý odľahlý dom. Zhruba hodinové diely ponúkajú rôzne žánrové príchute, od body hororu cez ducharinu až po dystopické náznaky. Dočkáme sa dokonca aj veľmi slušnej adaptácie príbehov H.P. Lovecrafta, čo je na počudovanie v kinematografii veľmi výnimočné. Trochu ma prekvapilo, že aj keď je meno del Toro silnou značkou na poli hororu, tentoraz ponechal režisérskú taktovku iným. Jeho kurátorská ruka je však cítiť v každom dieli. Koniec koncov si tvorcov sám vyberal a ak ste fanúšikom jeho práce, môžete sa tešiť napríklad na latexové príšery, ktoré sú kombináciou CGI a praktických efektov. Od čias bledého dlaňookého monštra z Faunovho labyrintu si citlivejší diváci môžu opäť doplniť archív predstavivosti na ceste k záchodu uprostred noci. Pokiaľ však patríte medzi veteránov hororu, pravdepodobne vás nič z toho, čo uvidíte, nezarazí do pohovky. Hneď z kraja teda musím povedať, že seriál už v prvej epizóde zadefinoval jeden významný fakt. Príbehy z kabinetu vlastne nie sú ani zďaleka tak desivé, ako by sa na základe traileru mohlo zdať. Ja viem, upútavkám sa dnes veriť nedá, ale znamená to, že nedostatok ľakačiek alebo pravého teroru titulu diskvalifikuje? Nie tak celkom. Antológia zahŕňa širokú škálu rozprávačských štýlov, časových období, nepredstaviteľných úkazov a rôznych odtieňov existenciálnych kríz. Nie každá epizóda vás teda zasiahne rovnako, a kým niektoré zápletky môžu ozaj vzbudiť strach, iné sú skôr znepokojujúce alebo jednoducho iba emotívne. Všetci tvorcovia účinok svojho hororu postavili na tajomstve. Vždy sa tu objavuje v istom zmysle takmer literárna estetika skladačky či presnejšie povedané príbehovej hádanky, ktorú je potrebné rozlúsknuť. Bohužiaľ, pri tejto snahe samotné postavy a zaujímavé momenty občas ustupujú do úzadia. Napríklad hneď v prvej epizóde s názvom Položka 36 sa nám predstaví rasistický veterán z Vietnamu, ktorý sa živí skupovaním skladovacích jednotiek mŕtvych ľudí. Počas prehrabávania vecí jedného z neboštíkov narazí na zvláštne okultné nacistické artefakty a vy so záujmom čakáte, aká bude pointa. K vašej smole žiadna nie je a dobre rozohratá zápletka síce dostane rozuzlenie, ale z hľadiska diváckeho zážitku je koniec akosi unáhlený až neuspokojivý. Iným príkladom epizódy, ktorá v údernosti zaostáva, je Snení v domne čarodejnic. Sledujeme tu osud muža, ktorý hľadá cestu k duchovi svojej mŕtvej sestry dvojčaťa. Aj keď príbeh vychádza z rovnomenej Lovecraftovej poviedky, pôvodnej predlohy sa údajne vôbec nepodobá. To
To síce posúdiť neviem, ale môžem povedať, že seriálová verzia sa zdá byť trošku nesúrodá a zmetená. Skoro ako by sa autori snažili do 40 minút napchať celovečerný film s ľahkou hororovou atmosférou. Prohlídka zasa kladie dôraz na vizuálnu stránku a pôsobí úchvatne. Jedna surrealistická situácia strieda druhu, ale vo výsledku je to iba nuda, ktorej zdanlivo narýchlo ušitý záver uberá na úplnosti. Pokiaľ ide o absenciu hororu, epizóda Mimo, čo je fakt zvláštny preklad z anglického The Outside, predstavuje skôr kultúrny komentár. Ukazuje nám život šedej myšky Stacy, ktorá svojím vzhľadom a koničkami výrazne vyčnieva medzi kolegyňami v práci. Túži však stať sa rovnako atraktívnou a obletovanou ako oni. V alegórii vonkajšej versus vnútornej krásy rezonuje symbolizmus. Predovšetkým v nadväznosti na Stacynu záľubu v taxidermii, kedy vonkajšiu krásu zvierat pestuje nahradzovaním vnútornosti polystyrenom. Aby som však nebola len kritická, pravdepodobne najviac zapamätateľnou poviedkou z celej série je pitva. Epizóda rozpráva príbeh súdneho lekára, ktorý prichádza objasniť veľmi podivné banské nešťastie. Jeden z baníkov odpálil zvláštnu guľu v banskej šachte a zabil pritom seba a 9 ďalších. Diel je nefalšovaným krátkometrážnym snímkom, ktorý ponúka to, čo názov sľubuje. Po nevyhnutnom rozjazde sa doktor konečne chopí skalpelu a zápletka dosahuje mrazivého vrcholu. Ako každý správny body horror, aj tento kúsok nám napokon pripomína, že sme iba kôpka náhodných tkaní a kostí poskladaných do veľmi krehkej harmónie. Z dobovejšie ladených hororov vyniká Pickmanov model, ktorý pôvodne taktiež napísal H.P. Lovecraft. Ide o epizódu s menšou koncepčnou váhou, ktorá si nevyžaduje rozsiahlu expozíciu, pričom vďaka svojmu silnému remeselnému spracovaniu a desivej jednoduchosti zanecháva hlboký dojem. Dej sa točí okolo excentrického záhadného maliara, ktorý tvorí groteskne strašidelné diela. Hoď sa stávajú ospevovanými, obsahujú ironický zvrat. Seriál stavil hlavne na výpravu a od spomínaných monštier až po kostýmy či prepracované interiéry je vidieť veľké zanietenie. Je evidentné, že v Deltorovom kabinete sa skrýva hromada vizuálneho talentu, ktorý je podporený naozaj skvelými hereckými výkonmi. Môžeme vidieť zo pár známych tvári ako Rupert Grint, Kate Micuccio, Sofia Boutella alebo Andrew Lincoln. Nesmieme však opomenúť napríklad Mariho Abrahama alebo Tima Blakea Nelsona. Každopádne kvalita jednotlivých častí kolíše a krásne kulisy nenahradia rozprávačskú predstavivosť. Osobne mi nevadí, že poviedkam chýba desivosť, pretože za tie roky sledovania všetkých možných subžánrov hororu existuje len málo vecí, ktoré som ešte nevidela. Kabinet kuriozit Guillerma del Tora je príjemne mysteriózny, no ako som povedala, to, čo naozaj absentuje, je konzistentnosť. Na druhej strane musím vyzdvihnúť skutočnosť, že jednotliví tvorcovia čerpajú inšpiráciu z del Torovej práce bez toho, aby museli potlačiť vlastný štýl. Aj keď je tempo niekedy príliš pomalé a morálne poučenia príliš patetické, každý z príbehov má niečo do seba. Aspoň na chvíľu vás prinúti zamyslieť sa. V konečnom dôsledku však nehodnotím jednotlivé epizódy, ale seriál ako celok. Ten má síce niekoľko problémov, ale stále má čo ponúknuť a zabaviť vás. Za redakciu Nerdfixu teda udeľujem 6 bodov z 10.